Počkaj. Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dnes tu máme nové video. Dneska budeme hrať Brawl Stars s Davidom, môžete sa pozdraviť. Budeme hrať Duo Showdown, určite tu dať čovať od brány, môžeme ísť na to. Ja si beriem Siriusa a my sa uvidíme v hre. Takže ľudia, my už sme v hre a ideme na to. Každopádne ja som dal Bibi na 1000 trofej. Prepáčte, ja som tu hovoril, ale som zistil, že mi nebeží nahrávanie. Takže ja som si vybral Kita a David si vybral Spajka. Tu už proti nám momentálne ide. Že si ale, aby toto video nebolo také dlhé, tak ja sa uvidíme iba pri tých zaujímavých momentoch. Ľudia, my sme práve skončili druhý v tejto hre. Škoda, pretože neboli sme ďaleko od výhry, ale bohužiaľ nepodarilo sa vyhrať minútu, ale máme teraz nejakú odmenu, takže 30 kreditov, to je asi to najhoršie, čo môžeme dostať v momentálnej situácii. Vidíme sa ďalej. Ja tu teraz bojujem so jedným hráčom, ale David tam je, ja tu čakám na Piper, po ktorej za chvíľku ja pôjdem, ale je tu aj Edgar. David, dávaj si pozor, ide tam Edgar. To som vedel. Preto radšej nechodím ti pomáhať, lebo pravdepodobne by som to mohol zomrieť aj ja a to by som nedal. Takže David sa spavne za 2 sekundy. Sa uvidíme pri ďalších zaujímavých momentoch. Ľudia, sme v top 3 tímoch a teraz sa tu deje taká zaujímavá situácia, ale my sme najviac bombardovaní zatiaľ asi. David tam zúfalo s tým krovom, tam do nich strieľa, im dáva poison. My budeme musieť asi nejak ukempiť, lebo momentálne sa nám veľmi nedarí preniknúť do stredu a proste veľmi je to dosť ťažké tam preniknúť. Idem. Nie, počkaj, ja som omylom na teba nasadol. Som chcel skočiť na nich, pozor. Neviem, či oni netímujú náhodou. Nie! Tak David teraz je koniec. This is the end. Škoda, my sme opäť prehrali. Akože nie opäť, pretože my sme vyhrali. Teraz zase zoberiem Kenjiho. Kenjiho. Takýto veľký skin mám na ňom. Takýto krst Kenji. Ale ten je krajší. David, toho nie, však na ňom máš iba na power 1. Ber Edgara. Dobre, dávaj. Takže idem na to. Ako dúfam, že toto vyhráme, pretože minulá hra nedopadla úplne ideálne. Sice nie, 3. miesto je také polovičné, ale mohlo by to byť aj lepšie. Ideme skákať. Tu je, ja už tu vidím Groma. Idem ti nepomôcť. Som sa to tu... Nie, toto David. To je však toto je malý jump, čo však nič nerobí, to je len taká toto. Sinus toto veľmi neodhadol. Pozor. Hej. Teraz ho musím dať. No, budeme musieť akože dúfať, že toto vyhrajeme, pretože my nie sme to najlepšie. Ozvem sa vám za chvíľu.